V 27. kole hokejovej Tipsport Extraligy hostila Nitra na domácom ľade MSHK Doxbet Žilina. V domácom drese sa predstavili aj dve nové posily, útočník Martin Segla a obranca Pavol Gurčík. Stretnutí posledného z U8 začali lepšie domáci Nitrania, no Ručka v 5. minúte strelil spomedzi kruhov Mareka Laca neprekonal. V 10. minúte sa pred hostujúcim brankárom sám ocitol Fojtík, no ani ten na brankára Laca nevyzrel. V úvodnej tretine mohla Nitra pokojne viesť niekoľko gólovým rozdielom, avšak streleckú nemohúcnosť neprekonal ani Garib Sali. V druhej časti hry hostia svoju hru zlepšili, no v 22. minúte v úniku 2-1 Šimboch Drevenákovo zakončenie kryl. O 5 minút neskôr však ten istý hráč v nájazde a navyše atakovaný už otvoril skóre stretnutia. Domáci sa nestihli ani poriadne z inkasovaného gólu spamätať, keď v 30. minúte aktívny Drevenák našiel pred brankárom Šimbochom voľného Michajlova a ten zblízka poslal Vlkov do dvojgólového vedenia. Dôležitý tretí gól vsietili Žilinčania v úvode poslednej časti hry, keď nahodený devečkov puch skončil až v Šimbochovej svätyni. Nitrianske trápenie pokračovalo aj naďalej. V 47. minúte Žilinčania po spolupráci bratov Hunovcov a presnom zásahu Richarda viedli pod Zoborom už 4-0. Šimbocha po tomto góle nahradil v bránke Marek Čiliak. Domáci, ktorí pôsobili v závere už odovzdaným dojmom, inkasovali 5. gól v 51. minúte, ktorého autorom bol Žilinčan Ďurkech. Čestný úspech Nitrania zaznamenali v 56. minúte. Obranca Rajs najprv trafil iba žrtku, no puk sa odrazil k Ručkávi, ktorý ho pohotovo dorazil do bránky. Nič to však nemenilo na fakte, že Nitra podľahla Žiline na domácom ľade vysoko 1-5. Význam tohto zápasu 6 bodov bolo jasné pred zápasom každému a preto snáď z našej strany tá prvá tretina tak vyzerala, ako vyzerala. Potom v druhej tretine sme vysunuli obranu, začali sme napádať, aktívnejšie hrať a donútili sme supera chybám, využili sme. A myslím si, že tretí gól bol zlomový. A naozaj potom sme jasne boli lepší, vyhrávali sme osobné súboje, lepšie sme korčovali, vypracovali sme si veľa šancí a zaslúžene sme dneska vyhrali. Prvú tretinu sme hrali dobre, mali sme tam niekoľko vyložených gólových šancí, bohužiaľ sme ich nepremenili. V druhej tretine, ako to spomenul kolega, dobre bránili stredné pásmo, dobre napadali u nás. V tretine, čo nám robilo problém, nevedeli sme sa s tým vysporiadať. No a ako povedal, v podstate vyhrali zaslúžene, lebo tie dve tretiny boli lepším mužstvom.